Napriek tomu, že je kultúra pozastavená a nedá sa nič kultúrne robiť, po prípade len veľmi obmedzenie, tak sme tento čas využili v kultúrnom dome mestskej časti Palúcka na to, aby sme zrekonštruovali a dobudovali určité chýbajúce veci, ktoré tu na chýbali, absentovali. Podarilo sa nám vybudovať ozvučenie v celom tejto hlavnej sále spoločne s prehrávačom, zosilovačom, prehrávač, ktorý číta nie len CD-čka, USB-čka, ale aj SD-karty, mikrofóny a podobne. S týmto samozrejme bolo spojené aj stavebné úpravy, keďže to všetko bolo treba prepojiť javisko s režiou a reproduktory upevniť na konzoli. Takisto ešte v mesiaci september sa nám podarilo vymeniť vchodové dvere, ktoré boli v žalostnom stave a jednak netesnili, nedržali teplo a išli vypadnúť. A takisto sa nám podarilo vybudovať aj šatňu, kde je urobený nový pult, obložený pekným kameňom plus vešiaky, takže pevne verím, že keď sa situácia umudrí, využijeme všetky tieto investície naplno. A predovšetkým tá šatňa, ktorá bude slúžiť aj na, dúfam, že prvý palúčanský ples.